Vitajte pri relácii Diskusia. Dnes sa ponoríme do otázky, ktorá je, povedal by som, absolútnym základom viery a dôvery ako takej. Čo je jej skutočným základom? Na čom vlastne stojí? Táto téma vychádza z biblických komentárov Marie Noel Tabut a núti nás zamyslieť sa nad jedným naozaj kľúčovým napätím. Presne tak. Na jednej strane máme vieru, ktorá akoby potrebovala vonkajšie hmatateľné dôkazy, zázraky, dôkazy Božej moci a starostlivosti, ako bola povedzme tá voda, ktorá na púšti vytriskla zo skaly pre smedný ľud. A na druhej strane je viera, ktorá sa opiera o vnútornú, duchovnú premenu, o prijatie akejsi živej vody ducha, ktorú ponúka Kristus a ktorá sa stáva vnútorným prameňom. Dnešná naša diskusia sa bude točiť presne okolo tejto otázky. Je základom viery vonkajší dôkaz alebo vnútorná skúsenosť? A aby sme to urobili ešte konkrétnejším, budeme sledovať túto dilemu cez 3 kľúčové biblické momenty. Príbeh Izraelitov na púšti, potom Ježišov rozhovor so Samaritánkou pri studni a nakoniec úvahu apoštola Pavla v liste Rimanom. Ja budem dnes argumentovať, že nový zákon nás jednoznačne vedie k zrelšej a, povedal by som, udržateľnejšej forme viery, takej, ktorá je založená na vnútornej skúsenosti a oslobodzuje nás od tej neustálej potreby vonkajších znamení. A ja budem naopak obhajovať názor, že tieto konkrétne vonkajšie Božie skutky nie sú nejakým prekonaným primitívnym modelom. Práve naopak, sú nevyhnutným a trvalým základom, na ktorom akákoľvek autentická vnútorná viera musí stáť. Bez nich by bola by len pocitom bez koreňov. Dobre, poďme na to. Pre mňa je ten príbeh z knihy Exodus, z miest nazvaných Masa a Meriba, priam učebnicovým príkladom zlyhania viery, ktorá je závislá od zázrakov. Máme tu ľud, ktorý práve zažil ten najväčší zázrak oslobodenie z Egypta, prechod cez Červené more a napriek tomu pri prvej vážnejšej prekážke, ktorou bol nedostatok vody, okamžite upadajú do paniky a cynizmu. Ich otázka, je Pán medzi nami alebo nie? Odhaluje, aká krehká je dôvera, ktorá si neustále vyžaduje ďalšie a ďalšie potvrdenie. Je to ako vzťah, kde jeden partner neustále žiada druhého, dokáž mi, že ma miluješ. To je zo svojej podstaty neudržateľné. A práve preto je ponuka, s ktorou prichádza Ježiš v dialógu s Samaritánkou, taká revolučná. On neponúka ďalšiu fyzickú vodu, ponúka živú vodu, ducha, ktorý sa stáva vnútorným nevyčerpateľným prameňom. A tým presúva ťažisko viery z vonkajšieho dôkazu na vnútornú istotu. No a toto apoštol Pavol v liste Rimanom dotiahne do dokonalosti, keď povie, že Božia láska je vliatá do našich srdc skrze Ducha Svätého. Dôkazom už nie je vonkajší zázrak, ale vnútorná istota, ktorú nám dáva duch. Toto je pre mňa zrelá a trvalá viera. Rozumiem, prečo to takto vnímaš, ale s takýmto hodnotením, že ide primárne o zlyhanie, s tým jednoducho nemôžem súhlasiť. Tvrdiť, že viera založená na znameniach je akási menej cenná, znamená podľa mňa prehliadať základný spôsob, akým Boh komunikuje s ľudstvom v celej Biblii. Boh v tej situácii na púšti neodpovedal na nejakú teologickú otázku, on odpovedal na skutočnú, život ohrozujúcu núdzu. Tí ľudia umierali od smedu. A odpovedal konkrétnym, fyzickým, hmatateľným činom, dal im vodu zo skaly. Toto nebol test, ktorý nezvládli. Bol to prejav milosrdenstva a vernosti Boha, ktorý berie vážne naše fyzické potreby, a práve tento konkrétny čin sa stal jedným zo základných kameňov identity a viery Izraela. Veď nie je náhoda, že Žalm 94, ktorý sa na túto udalosť odvoláva, nazýva Boha našou skalou, našou spásou. Tá metafora skaly nie len pekná poézia, je to vyznanie viery postavené na konkrétnej historickej skúsenosti. A nový zákon na tom predsa stavia. Živá voda a duch vliatý do srdc neexistujú vo váku.
Sú priamym dôsledkom najväčšieho vonkajšieho, historického, hmatateľného Božieho činu. Kristovej smrti a zmrtvých stania. Pavol to povie úplne jasne. Dôkazom, že Boh nás miluje, je to, že Kristus zomrel za nás. Vnútorná skúsenosť je formovaná a umožnená týmito vonkajšími udalosťami. Bez nich by bola len prázdnou ilúziou. Vidím, kam mieríš, ale zdá sa mi, že trochu podceňuješ, aké varovanie ten príbeh z Exodu v sebe nesie. Komentár Marie Noel Tabut správne zdôrazňuje, že samotné názvy miest Massa a Meriba znamenajú skúška a zvada. To predsa nie sú mená oslavujúce Boha, sú to mená pripomínajúce konflikt. Príbeh nám ukazuje nebezpečný cyklus. Ľud zažuje zázrak, na chvíľu je pokoj, no pri ďalšej ťažkosti opäť upadá do pochybností a obviňovania. Je to model viery závislej od neustálých vonkajších dôkazov. A to je presne ten cyklus, ktorý Ježiš neskôr odmieta prelomiť, keď od neho farizei žiadajú znamenie z nega. Tento typ viery je zo svojej podstaty nestabilný. Povedala by som, že to nie je primárne varovanie, ale príbeh o Božej vernosti napriek ľudskej slabosti. Pozri sa na to z psychologického hľadiska. Tí ľudia boli otrokmi, zažili obrovskú traumu. Je úplne prirodzené, že ich dôvera bola krehká. A čo urobí Boh? Netrestá ich za to, že sú smední a boja sa. Koná v ich prospech, aj keď si to možno nezaslúžili. A práve táto nezaslúžená milosť formuje jazyk viery Izraela. Žalmista sa na túto udalosť neodvoláva ako napríklad zlyhania, ktorý treba prekonať. On sa na ňu odvoláva ako na dôvod dôverovať aj dnes. Pripomína, vaši otcovia ma pokúšali, hoci videli moje diela. Dôraz je na tom, že Boh konal a je spoľahlivý ako skala. To vyznanie oslavujme našu skalu, našu spásu, nie je len spomienka. Je to aktívne vyznanie, že Boh, ktorý konal vtedy, je rovnako spoľahlivý aj dnes. Dobre, ale ak je tento model Božej vernosti taký kľúčový, prečo potom Ježiš v rozhovore so Samaritánkou predstavuje taký zásadný obrad? Toto je pre mňa fascinujúce. On jej neponúkne ďalšiu zázračnú vodu zo studne. Ponúka jej niečo kvalitatívne úplne iné. Tá živá voda, ktorú jej sľubuje, je vnútorný prameň, ktorý, na rozdiel od fyzickej vody z Jakobovej studne, uhasí smäd natrvalo. A potom povie tú kľúčovú vetu, že práve úctievanie už nie je viazané na fyzické miesta ani na hore Garizim, kde úctievali Samaritáni, ani v Jeruzalemskom chráme. Úctievanie sa má diať v duchu a pravde. Veď to je priama dekonštrukcia viery závislej od vonkajších štruktúr, miest a rituálov. Ježiš presúva celé ťažisko dovnútra človeka, do priameho osobného vzťahu s Bohom, ktorý je možný vďaka duchu. Súhlasím, že ide o obrad, o posun, ale ten obrad podľa mňa nerúši dôležitosť fyzického a historického. On ho naplňa. Veď sa pozri na tú scénu. Kde sa to celé odohráva? Pri konkrétnej fyzickej Jakobovej studni s hlbokou históriou. Kto to hovorí? Vtelený Boh Ježiš, ktorý má fyzické telo, je unavený z cesty a sám žiada o fyzickú vodu. To stretnutie nie je nejaký abstraktný mystický zážitok, je hlboko konkrétne a telesné. Živá voda je síce metaforou pre Ducha Svätého, ale jeho darovanie je, ako naznačuje samotné Jánovo evanjelium, priamo spojené s Ježišovou fyzickou smrťou na kríži, keď odovzdal ducha. Vnútorné pramení z konkrétneho vonkejšieho. Bez tela pri studni a tela na kríži by nebolo ani živej vody. Jan to neskôr v evanjeliu komentuje úplne jasne. Ježiš hovoril o duchu, ktorého mali dostať tí, čo v neho uverili, lebo ešte nebolo ducha, pretože Ježiš ešte nebol oslávený. A to oslávenie je práve jeho smrť a vzkriesenie, teda konkrétna, historická udalosť v čase a priestore. To je silný argument, že Kristova smrť je voľkajšia udalosť. Ale neznižuje to potom tú radikálnu novosť, ktorú Pavol prináša, keď hovorí o duchu v našich srdciach? Poďme sa pozrieť na list Rimanom. Keď chce Pavel argumentovať, prečo si môžeme byť istí Božou láskou, na čo poukáže? Nehovorí, spomente si na zázraky, ktoré Boh urobil. Jeho argument je oveľa hlbší a osobnejší. Hovorí, dôkazom, že Boh nás miluje, je to, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešnici. A hneď dodáva, ako sa táto láska stáva pre nás realitou. Je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého. To je pre mňa vrchol. Najvyšší dôkaz Božej lásky nie je vonkajší úkaz, ktorý by sme mohli pozorovať ďalekohľadom, ale vnútorná premena a presvedčenie.
Je to posun od vonkajšieho dôkazu k vnútornej skúsenosti ako základu absolútnej istoty. Je to niečo, čo ti nikto nemôže vziať. Počkaj, tu sa na chvíľu zastavme. To, čo hovoríš, má obrovské dôsledky. Hovoríš, že dôkazom je Kristova smrť a to je predsa ten najväčší, najbrutálnejší vonkajší, historický a hmatateľný dôkaz, aký si len vieme predstaviť. To nie je len nejaká myšlienka, pocit alebo vnútorné presvedčenie. Je to udalosť v čase a priestore. Človek z mesa a kostí zomrel na kríži za vlády Pontského Piláta. Vnútorná skúsenosť ducha, o ktorej hovorí Pavol, je priamym a neoddeliteľným dôsledkom tejto vonkajšej udalosti. Bez kríža by nebolo žiadneho vliatia ducha do srdc. Jedno bez druhého nedáva zmysel. Je to ako hovoriť o teple ohňa bez toho, aby existoval oheň. Vonkajší čin je príčinou, vnútorná skúsenosť je jeho ovocím. Pavol ich spája v jednej vete, tá následnosť nie je náhodná. Kristus zomrel za bezbožných a preto Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého. Ten vonkajší objektívny čin zaručuje a umožňuje vnútornú, subjektívnu skúsenosť. Oddelovať ich znamená riskovať, že z viery urobíme len psychológiu. Dobre, ale ak sú vonkajšie znamenia tak kľúčové, prečo potom Ježiš tak často odmieta dávať znamenia tým, ktorí si ich pýtajú? Prečo hovorí, zlé a cudzoložné pokolenie žiada znamenie, ale znamenie nedostane? Zdá sa, že on sám videl túto potrebu vonkajších dôkazov ako prekážku, nie ako pomôcku k viere. Ako by chcel povedať, ak mi nedôverujete preto, kým som a čo hovorím, žiadny zázrak vás nepresvedčí natrvalo. Príbeh o boháčovi a Lazárovi to ilustruje dokonale. Boháč z pekla prosí, aby Lazár vstal z mŕtvych a varoval jeho bratov. A odpoveď, ak nepočúvajú Mojžiša a prorokov, neuveria ani keby niekto z mŕtvych vstal. To je priama kritika viery založenej na zázrakoch. To je výborná pripomienka, ale myslím si, že Ježiš neodmieta znamenia ako také, on odmieta ich dávať na požiadanie ako nejaký cirkusový kúsok, ktorý má ľudí donútiť veriť. Jeho zázraky sú takmer vždy odpoveďou na konkrétnu ľudskú núdzu a vieru, ktorá už je prítomná, aj keď je malá. On hľadá otvorenosť srdca, nie len zvedavosť. A to najväčšie znamenie, ktoré sľubuje, znamenie Jonáša, je opäť konkrétna vonkajšia udalosť, jeho smrť a vzkriesenie. On nehovorí, že znamenia neexistujú, hovorí, že tým najväčším znamením bude on sám, jeho vlastný osud. Takže áno, odmieta vieru, ktorá je len o zázrakoch, ale zároveň ukotvuje vieru v tom najväčšom zázraku, v udalosti svojho skriesenia. To nie je vnútorná skúsenosť, to je prázdny hrob. To je vonkajší fakt, ktorý následne spúšťa vnútornú transformáciu učeníkov. Naša diskusia teda ukázala toto jasné napätie. Ja naďalej zastávam názor, že celá trajektória biblického zjavenia, od púšte až po Pavla, nás vedie k zrelšej viere. K viere, ktorá už nie je závislá od vonkajších barličiek, od neustáleho dokazovania, nachádza svoju istotu vo vnútornom pôsobení ducha a v osobnom živom vzťahu s Kristom. A práve tým prekonáva tú neistotu a neustálu potrebu nových dôkazov, ktorej sme boli svedkami v príbehu na púšti. Je to, povedal by som, cesta od závislosti k slobode. Hoci absolútne súhlasím s tým, že vnútorná skúsenosť je kľúčová a je cieľom viery, naša rozprava potvrdila moje presvedčenie, že táto skúsenosť nevisí vo vzduchu. Nie je to len náš pocit alebo presvedčenie. Je pevne ukotvená v konkrétnych historických božích činov od vody, ktorá zachránila život na púšti, až po Kristovu smrť a vzkriesenie, ktoré zachraňujú život na veky. Tieto vonkajšie objektívne udalosti nie sú len nejaké vedľajšie symboly. Sú samotným základom, na ktorom je postavená naša dôvera a z ktorého pramení naša vnútorná istota. Možno ten skutočný pohľad nie je buď alebo, ale skôr aj. Možno to nie je otázka voľby medzi vonkajším a vnútorným, ale pochopenie ich vzájomného tanca. Presne. Možno by sa dalo dovedať, že ten vonkajší historický čin, či už skala na púšti alebo kríž na Golgote, je Božia objektívna ponuka, jeho pozvanie. Je to historicky zaznamenané milujem ťa. A tá vnútorná skúsenosť ducha je naša subjektívna odpoveď. Moment, keď toto pozvanie príjmeme a tá láska sa stane skutočnosťou v nás. Jedno bez druhého je neúplné.
Samotný vonkajší čin bez vnútornej odpovede zostáva len historickým faktom. A samotný vnútorný pocit bez vonkajšieho základu je len emócia. Tieto texty nás teda neustále podnecujú k zamysleniu nad povahou našej vlastnej dôvery. Otázka, ako sa v našich životoch prepája to, čo Boh koná navonok, s tým, ako to premieňa naše vnútro, zostáva živá. A predložený materiál ponúka ešte mnoho ďalších podnetov na hĺbšie preskúmanie tohto fascinujúceho napätia.